Mesto zo smeru Košice, Košice predmestie a Čeľovce s pravidelným príchodom 17 hodín 48 minút, smer Pánovce nad Ondavou, Michalovce a Humenné s pravidelným odchodom 17 hodín 50 minút príde na koľaj číslo 4. Tradícia roznášania betlehemského svetla začala už od roku 1990 a vlastne betlehemské svetlo sa k nám na Slovensko donáša až z Rakúska. Tu priamo v Trebišove sa roznáša už viac ako 5 rokov a každý rok sa do toho vlastne aktívne zapájame a donášajú nám ho skauti z Košic. Mňa oslovilo to, že chcem doniesť ten plamienok z Betlehema. Chcem ho doniesť do našich farností, do škôl, do nemocníc, tak aby všetci ľudia, ktorí ho chcú mať doma, ktorí ho chcú mať cez Vianoce, tak aby ho všetci mali možnosť si ho od nás odpaliť z takého lampášika, kde si ho my pripalíme od ostatných skautov. Viem, že ste prišli betlehemským svetlom, lebo už ma informoval pán Dodok a budem rád, keď ho budem môcť ja ďalej šíriť. A teraz, Adam, aby sme aj tomu mestu tak symbolicky to svetielko, by som vás poprosil, aby ste si ho odpalili. Scouting vo všeobecnosti
má za úlohu pripraviť človeka na ten život, sprevádzať ho dospievaním, aby z mladého človeka sa stal dobrý človek na svojom mieste, pri svojom povolaní, či už budúceho otca, matky, alebo v iných životných povolaniach, aby bol dobrým občanom, aby bol dobrým človekom. A scouting s duchovnou formáciou navyše k tomu pridáva, aby bol dobrým kresťanom. Sestra Marta, vy ste? Áno. Tu sme s tým betlehemským svetlom, ako vám sestra Gabriela včera hovorila, možno vám spomínala, no teda mala spomenúť nás. Sláva Jezus Christu. Sláva nám. Sestra, tak sme vám donesli betlehemské svetlo. To som rada. Aj k vám dorazilo až z Betlehema. Tak. Toľko od nás. Ďakujeme, že sme mohli aj tu priniesť, zvestovať to svetielko pokoja a radosti. A ideme ďalej, lebo ešte ďalším chceme priniesť. Dobre, s Pánom Bohom. S Pánom Bohom. S Pánom Bohom. Zakladateľ Baden Pavel, keď de facto vymýšľal skautskú metódu výchovy mladých ľudí, tak už on akýmsi spôsobom duchovno zakomponoval do týchto, pretože nemôžeme odlúčiť duchovno od telesného. Človek je proste duchovno-telesná bytosť a takýmto spôsobom aj on túžil vychovať mladých ľudí v spojitosti s Bohom. Na našej škole a chceme vás poprosiť, keby ste nám povedali krátkosti, čo prinášate trošku z histórie, nech sa páči. My ako skauti vám prinášame teda to betlehemské svetlo. História betlehemského svetla začína už v ránom stredoveku, kedy sa jeden mladý križiak počas križiackých výprav rozhodol si vlastne z baziliky narodenia Pána z Jeruzalema doniesť, teraz Betlehema doniesť betlehemské svetlo k sebe domov do Florencie. Trvalo mu to 3 roky, ale podarilo sa mu to. Niesol v čase, nečase, po mori, po suši, po burkách, ale doniesol na sviečke si odpalené to svoje betlehemské svetlo k sebe do Florencie, domov. No vlastne počas stredoveku to bol už taký začiatok a kvázi aj koniec, lebo potom sa už s tým nič nerobilo a pokračovanie nastalo v roku 1986, kedy sa jedno postihnuté dieťa z Rakúska, z Lincu, vybralo a letecky bolo prepravené do Betlehema a tam odpalilo toto svetlo, donieslo ho naspäť do Rakúska a z toho štúdia v Linci si ho ľudia chodili odpaľovať. Svetlo putuje od Bratislavy až na východ Slovenska, vytvorila sa taká pomyselná reťaz, ktorá spája všetkých Slovákov po celom Slovensku a prináša pokoj do domovou, radosť a lásku na rodine Pána. Poprosíme nášho pána riaditeľa, aby nám zapálil našu sviečku, ktorá bude tu v týchto dňoch a môžete si prípadne aj zajtra alebo dnes odpáliť z tohto svetla a doniesť ho aj do vašich domov. Tak, to chce potlesk. Už nám svieti. Byť dobrým kresťanom taktiež znamená naučiť sa rozdávať pre druhých, naučiť sa slúžiť ostatným. A takto aj
samotné to roznášanie betlehemského svetla môže byť akousi službou ľuďom, aby to svetlo z tej baziliky narodenia Ježiša Krista mohlo prekreslenou byť takým symbolom toho Krista, ktorý sa má z tejto baziliky, odkiaľ prišiel na svet na tom mieste v Betleheme, aby sa mohol šíriť do celého sveta.